Čaute, takže vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes vám ukážem, ako si tuningujem v úvodzovkách moje boilies a chytám na bahnitom dne. Ideálne pri tých dlhších vychádzkach si boilies rád predmáčam. No ale čo v prípade, ak som pri vode ozaj pár hodín, tak na to sa teraz pozrieme, ukážem vám, ako si pripravujem boilies, s ktorým krmím. Takže, čo budeme potrebovať, je samotné boilies, to, na ktoré chytáte. Ja k tomu potrebujem ešte CSL-ko a práškový dip. Postup je jednoduchý. Do vedierka si pridám boilies, ktorým chcem krmiť a následne ho zalejem vriacou vodou. Po 20 minútach odlejem horúcu vodu a prilejem k tomu CSL-ko. Takto zaliaté boily s CSL-kom nechám postať plus minus tých 15-20 minút. No a následne boily zasypem práškovým dipom. Tak to je taký môj tip pre vás. Ja verím tomu, že vám pomôže zatraktívniť vaše lovné miesto aj počas krátkych vychádzkach. No a určite pre vás pripravím ďalšie video. Písali ste mi, že chcete vidieť montáže, takže budem sa venovať montážam. A teraz čaute.